Parlament dnes schválil zmeny v transakčnej dani. Pred chvíľou sme to počuli. Zaboli všetci prítomní poslanci, to je 128 poslancov naprieč koalíciou aj opozíciou. Nakoniec sa však bude výnimka vzťahovať len na fyzické osoby pracujúce, podnikajúce, čiže živnostníkov. Malé firmy s obratom do 100 000 ostali bokom, pán Bartek. Je to fér? Pôvodne sa to totiž malo týkať aj týchto firiem, no a na druhej strane tá výnimka mala platiť už skôr, dokonca v tom predkladanom návrhu sa hovorilo o 15. októbri. Takže prečo tak od 1. januára a prečo sa to netýka teda tých malých firiem? Nás samozrejme vôbec neteší, že sme museli túto Matovičovú transakčnú daň zaviesť, pretože táto daň je priamym dôsledkom toho, čo tu vystrajali vlády v rokoch 20 až 23, pričom mu asistovali aj kolegovia z SAS. Ja som naozaj veľmi rád. A my sme v Hlase od začiatku hovorili o tom, že musíme od transakčnej dane uchrániť naozaj ľudí práce, drobných živnostníkov, čo som rád, že sa podarilo a dosiahla sa dohoda, čomu ja absolútne kvitujem, ale chcem upriamiť vašu pozornosť aj na inú vec. Pozrite sa, ako si aj prostredníctvom tejto témy opozícia opäť vychováva nových cintulovcov. Napríklad tu máme ďalšie vyjadrenie komentátora denníku SME pána Šupca, ktorý hovorí, že je možné strieľať koaličných politikov a dehumanizovať voličov koalície. Ja vás vnímam, pán moderátor. Ja vám len hovorím veľmi jasne, že akým spôsobom aj opozícia, kvôli ktorej bola táto Matovičová daň zavedená, zneužila aj túto tému. Vôbec sa k nej nepostavila racionálne, vecne argumentami. K téme komentátora denníka SME sa dostaneme, to vám hovorím, rozoberieme ju. Ale aby diváci neboli dezorientovaní, viete, rozprávame sa o transakčnej dani. Pýtam sa vás,